Pri dieli o akvaduktoch sme skončili tým, že Agrippu sme hodili do horúceho bazénu. Dnes sa budeme rozprávať o kúpeloch, no a predtým, než sa Agrippa dostal do toho horúceho bazénu, tak bola ešte nejaká procedúra. Vstupuje do kúpelov. Boli tie kúpele platené alebo zadarmo? Ako to fungovalo, Valéria? Ja som historik Pavol Kroft. A ja som doktorka Valéria Terézia Dančiaková. Vítajte pri epizóde nášho podcastu Všetky reči vedú do Ríma. Záležalo to od typu toho konkrétneho kúpelu. V zásade bývali platené, hlavne také tie menšie kúpele, s tým, že ten poplatok bol tak nízky, aby každý, nielen Riman, ale teda aj obyvateľ iných miest, napríklad Pompeji, Herkulánea, si mohol dovoliť do tých kúpelov ísť. Naozaj aj tie najchudobnejší. Veľakrát ale sa stávalo, že napríklad v tých menších aj mestách nejakí tí politici, ktorí si chceli urobiť očko, zvykli tie kúpele si trebárs na celý rok prenajať a umožnili tak bezplatný vstup celej populácii. A to koľko razy aj vrátane otrokov napríklad. Že aj otroci alebo ženy a cudzinci mali vstup zadarmo. Poznáme to sa ale... mi páči, to je ako pred voľbami novými, hej, že urobím si očko, hej, že teraz dám zadarmo všetko. Áno, tam to tak fungovalo. Oni viaceré tie nejaké verejné služby dávali vystavať verejné záhrady, latríny, hej, verejné. To bolo všetko politika. Potom máme tzv. Ešte imperiálne kúpele. Imperiálne to sú... Imperium, Empire, to je časť obdobia dejín Rímskej ríše, kedy začína císarstvo od cisára Augusta, potom neskôr. A vtedy sa začali stavať tieto imperiálne kúpele. Cisárske kúpele by sme možno mohli povedať iným slovom. A oni boli charakteristické tým, že to boli vyslovene centrá voľného času. Okay. Čiže nie len zo pár bazénov, ale tam si našiel naozaj aktivity všemožného druhu, od bazénov, cvičísk rôznych, aj na nejaké tie fyzické aktivity, cez aj nejaké trhy po prípade tam boli k dispozícii, boli tam učebne, kde sa mohli filozofi stretávať a prebiehala tam výuka a nachádzala sa tam napríklad aj knižnica. Knižnica v kúpeloch, no áno. Pekne. A to je pekne vidieť na týchto Rímanoch, že oni zbožňovali verejný priestor. Teraz si povedala ty, že kúpele boli tiež verejné miesto, kde sa stretávali a riešili a bolo tam aj kopec iných prevádzok. A takisto napríklad bazilika, to je tržnica, verejný priestor, kde riešili celkový život Rímania, alebo fórum, námestie, takže aj kúpele. Áno. A tie imperiálne, napríklad prvé imperiálne boli práve Agripové kúpele, to dal vystavať teda Agrippa, za Augustové peniaze samozrejme. Ale ako teda inak? boli to ním vystávané kúpele a tie boli, vlastne tam ten poplatok bol úplne zrušený. To bolo také želanie toho Agrippu, aby naozaj boli dostupné tie kúpele pre všetkých bezplatne. Takže to bol taký prototyp tých imperiálnych a keď sa pozrieme potom na každé tie ďalšie imperiálne, ktoré sa postavali, tak boli väčšie, honosnejšie, šokujúcejšie tým zjavom. Typickým príkladom sú tie karakalové kúpele, ktorých zvyšky dnes môžeme nájsť v tom Ríme. To bolo naozaj ozrutná stavba. Neskutočne zdobená. To bolo vysoké stropy a klénuté a akože neskutočná architektúra, áno. Dobre, čiže Agrippa vchádza, tak povieme, do svojich kúpelov, ktoré dal postaviť, áno, čo by. Takže pani vratnička ale na ňo mávne a púšťa ho ďalej, lebo vidí, Ježiš, Agrippa, synak môj, idete sem, Ježiš, ja vás mám rada, poďte. Takže prešiel cez vratničku, nič nezaplatil, netreba. No a kam ho vedú kroky ďalej? Mali tam nejaké, ja neviem, šatne, alebo zhodil togu na zem a otroci to zebrali, alebo ako to chodilo? Mali tam šatne, no jak v moderných dnešných kúpaliskách, človek najskôr ide do šatne. Dokonca tie šatne mali aj také poličky priehradkové, kde si každý človek mohol odložiť tie svoje osobné veci, ten odev. Problémom v tých šatniach, ktorý sa hovorilo sa im apoditérium. A však keď teraz tu máme skrinky, tuto na pasienky človek ide, zoberie si kľúčik od skrinky, odloží si veci. No, ale tam ten kľúčik veľakrát chýbal. Toto, ak úplne sa to nevie, hovorí sa, že možno v niektorých boli také skrinky nejaké zatvárateľné, veľa, ale tých apoditérií má urobené naozaj iba poličky s takými priehradkami, že tam nejaká skrinka asi nebola. A to bol obrovský problém, že potom v týchto častiach kúpeľov dochádzalo aj často ku krádežiam. No však ježiš, no ľudia, no nemusíme chodiť ďaleko. Na tom je zaujímavé, že takáto krádež v kúpeloch bola prirovnaná v podstate k nejakej krádeži vykonanej v noci. A oni spadali pod tzv. Prefectus vigilum, čo bol prefekt tej nočnej strážnej služby. Čiže on ich potom súdil a často bývalo potom odsúdenie na nejaké nútené práce a podobne.
pri týchto krádežiach. Bolo to veľmi časté, bolo to naozaj neželaný jav v tých kúpeloch. No však to nechceš. Aj my, keby sme dnes išli do posílky a odložím si veci a niekto mi ho ukradne, tak rád nebudem a je to problém. Čiže Agrippa išiel do šatne, zložil si veci, áno, odložil si to na kôpku a zo šatne ide ďalej. Čo ďalej nasleduje? Buď na kôpku, alebo jemu by to asi strážil jeho otrok, ktorý tam išiel s ním, tak by to riešili tí bohatí. Alternatíva by bola zaplatiť si tzv. Kapsária, ktorý mal takú uzamykateľnú, my sme to nejak devničku alebo niečo, a niekedy za poplatok zvykli strážiť tie osobné veci. Čiže Kapsárius bol strážca, ktorý mal uzamykateľnú truhličku, do ktorej si mohol odložiť veci, a nebol tá Kapsárius akože ten, čo vyberá kapsy, že zlodej. Ale tá truhlica sa volala kapsa. Preto Kapsárius. Tá naša kapsa, čo my nejakú tú handernú taštičku, že kapsa, kapsička, tak to je asi tiež z tohto kapsária, z tej kapsy. Akurát, že ono to nebolo nejaké handerné vtedy. Dobre, takže tu máme okienko slovné okienko. Takže čo by ďalej urobil? Už je zlečený, chystá sa na nejaké tie prvé kroky v kúpeloch. Otázka je, že ako veľmi sa zapotil pri tých prípojkách, že či by sa mu chcelo navštíviť tzv. Palestru. Čo je palestra? To je niečo na cvičenie? Áno, to bolo v podstate taká outdoorová telocvičňa, palestra. Čiže aj teraz, keď vojdete do antických kúpeľov, prvé, čo uvidíte a kam vstúpite, je práve to outdoorové, to vonkajšie nádvorie, to je práve tá palestra. Ak by chcel ešte si ísť rozprúdiť krvný obeh trošku, tak sa natrie olivovým olejom, potom sa popráši nejakým takým prachom, a ide si zacvičiť. Popraší sa samozrejme preto, lebo keby sa len potrel tým olejom, tak keby tam nejaké zápasenie alebo niečo trénovali, tak sa im to bude šmýkať. Áno. Oni sa v palestre veľmi radi, teda tá športová aktivita pred kúpelom bola zápasenie, na to potrebuješ olej, poprašiť sa, nešmýkať sa, alebo potom radi hrali loptové hry, alebo spieračky, alebo atletika. Box, no. A dokonca aj ženy zvykli aj to spieranie, aj ten box. Sú nejaké texty, kde sa tí chlapi smejú, že čo to tie ženy robia, ale aj ženy to zvykli. No. A olivový olej musí byť, lebo v šati si to dáš, keď ideš cvičiť, lebo to je aj na slniečku, takže ťa chráni aj proti slnku. A aj ten prach. Dobre, tak my povedzme, že Agrippa je zapotený už z riešenia tých prípojek celý deň. Tam húkal na trhu na ľudí. Vynecha palestru a ide ďalej. Áno, natrie sa ale aj tak. A v zásade sa začínalo potom v tých kúpeloch, už tie kúpeľné procedúry. Od najhorúcejšej miestnosti sa postupovalo postupne do tej najchladnejšej miestnosti. Oni mali 3 miestnosti, áno, že horúcu, teplú a studenú. Áno. Kaldárium, tá horúca miestnosť, potom tepidárium, tá teplá, a frigidárium bola tá studená. Ešte by tam boli aj sudatorium, lakonikum, čo bývali vlhká a suchá kvázi sauna. Ešte aj toto mávali k dispozícii. A samozrejme súčasťou tohto komplexu, alebo aj tých menších kúpeľných komplexov, boli aj rôzne ďalšie služby, či už maséry, alebo dokonca sa tam vykonávali depilácie. Depilácie. Áno. Dobre, tak tú chvíľku ostaňme, ja sa ťa spýtam na tú depiláciu, že na ktoré časti tela sa sústreďovali, alebo bolo to pre mužov, ženy? Asi aj muži, aj ženy. Viem, že nejaký záznam je, Kleopatra dávala rady, že ak si vyrobí taký depilačný vosk, a to nejaká zmes medu a niečoho, potom radila niečo, nejaké žiletky z mušlí, že tým sa vedeli holiť. Neviem, čo presne asi depilovali, kto čo chcel. Každopádne je text, kde sa Seneca veľmi sťažuje, že on býval rovno vedľa kúpeľov a že v kuse počúval výkriky tých, ktorých depilovali aktuálne. A že to bolo hrozné. Depilácia, kto chce depilovať, chlopky pod pažou, nie, ale chlopky tí, na čo nohách. si ich tam trhajú, vieš, ako trhajú tie chlpy, jak pri tom vreštia. Dobre, tak ježiš, takže tak on tí v húkali. kuse, áno, to sa sťažilo, že z tých kúpeľ v kuse nejaký hluk, či už z tých bazénov, a že keď nie z bazénov, tak tam vykrikujú tí chudáci, ktorými tam tie chlpy akurát trhajú. Ježišmária. A toto by asi Agrippa nešiel, si myslím teraz. Určite nie po takom náročnom dni. Takže išiel by postupne k tej najhorúcejšej miestnosti. Išiel by k najhorúcejšej. Zastavil by sa možno na chvíľku v tepidáriu, v teplej miestnosti, prispôsobiť telo, aby nedostalo šok, lebo oni s týmto pracovali tiež a v podstate tá ich procedúra z horúcej do studenej, pripisovali to k tomu, že v horúcom sa ním otvárajú póry, ktoré vylučujú špinu. Tá špina sa naviaže na olej,
oni potom tento špinavý olej zotrú, ale k tomu sa ešte dostaneme, lebo to je pekná nechuťačina, ale o tom potom. Takže otvárajú sa ním pory, naviažu sa na olej, ten olej potom zotrú a potom vo frigidáriu sa ním pory zatvárajú, lebo idú šokom do studeného a zatvárajú vlastne čisté telo. Takto k tomu pristupovali, čo som ja pochopil. Áno, a to zvykanie si aj na tú teplotu, aj na tú horúcu dáva zmysel, lebo v tom kaldáriu vedelo byť naozaj horúco. Dokonca až tak, že oni nemohli tam ísť bosí. To podlaha bola tak horúca, že Tak v podstate veľa. by si asi aj plusgiere spôsobili, takže nosievali žabky. Normálne drevené žabky. Drevené žabky a ideš. Alebo kožené. Dobre, Markus z Tepidária vchádza do kaldária, do horúcej miestnosti. Už je naolejovaný, natretý, je v kaldáriu. Čo sa tam bude diať ďalej? Tak musí ten olej zo seba najskôr dostať dole. Lebo asi by to bolo ešte nechutnejšie, si predstavte, že po celom dni zaprášený. A tie ulice aj boli zaprášené, lebo to nebol asfalt, jak teraz. Aj teraz je kopec prachu vonku, tak keď si predstavíte kamene a prach medzi nimi, tak to ste inak boli zaprášení. A ešte si sa dobre ponatierali aj tým olejom. Samozrejme aj prečo do tej teplej, lebo skúste umývať masný tanier studenou vodou. To nejde. No neumiete ho. Takže nedáš. musíte si to zohriať najskôr. Takže treba dať teraz tú špinu celú dole. Tak na to zobrali strigil. Strigil, nejakú strigu? Strigu, ženskú? áno, takú strigu škaredú a tá im to zlízala. Ale nie, to boli také zahnuté, také kosák, taký zvláštny, bronzový. Tak, škrábka. Taká áno. škrábka. Čomu by sme to vedeli prirovnať, nejaký exfoliačná škrábka antická. A s tým Mne to pripomína v podstate obuvák, ktorý má aj trošku taký žlab. A funguje to tak, že hranou tej škrábky prechádzate po tele, tlačíte na tú pokožku a strigil vytláča tú špinu a olej a zbiera to v tej prirodzenej priehlbine v žlábe a potom z toho žlabu to zotrete prstom alebo handričkou do nádobky a tu sme presne pri tej nechuťačine, ktorá sa deje. No a táto zmes, to je totiž to zmes odumretej pokožky, prachu, špíny a olivového oleja. A oni toto nazbierajú do nádobky a potom sa tento špinavý olej odnesie do ženskej časti kúpeľov a ženy to používajú ako kondicionér na hlavu alebo ako masku na tvár. Jednoducho proste úplný humáč. Ale tu to ešte nekončí, pretože oni tento humáč dokonca predávali. Otroci, ktorí tam z vás stierali tento humáč, oni to do tých nádobiek zbierali, niekedy to aj nehali predsediť, niekedy to nehali predsediť, čiže aj s tou pokožkou a všetkým to išlo do nádobky a predávalo sa to ľuďom. A veľmi cenené boli tento použitý olej z atletov a gladiátorov, lebo verili v to, že to má zázračné účinky, afrodiziakálne účinky. Potom to pražili nielen ženy rímske, ale aj muži. Áno, tak si predstavte toho gladiátora, jak sa tam potí v tej aréne, sledujete tie svaly, jak sa mu tam napínajú. A to bola aj taká rada, teraz si spomínam, niekto radil, jak zbaliť ženskú, a že čo nerobiť. A tá rada bola, že určite ju nezober na gladiátorský zápas, ak chceš zabudovať. Hej, lebo kúkne na teba nejaký senátorik vysušený a tam ten gladiátor. Hej, oni zase neboli akože... Natretý olejom, hej, zabudnime na to, že to bolo všetko akože, že pekač buchet na bruchu a vyšportovaný. Tí murmilovia boli také korby, skôr mohutné. Aj koľko razy také pupčeky mali, lebo však čím viac tuku, tým menšie zranenie. Áno. Ale áno, potili sa tam a tie svaly na tých rukách a ten pot sa tiež zbieral, sa to predávalo, lebo však gladiátor. Ja si viem predstaviť, hej, že no kto by v Ríme nechcel mať na sebe pod gladiátora a vyžaroval by a bol by cítiť mužnosťou a krásou a ženám rímskym sa to páčilo, však si platili tých gladiátorov ako gigolov, poviem. Áno. Tí atleti sú takí zaujímavejší, že Rímania moc atletiku neuznávali, že atletiku pre atletiku a to bolo aj v tej palestre. To cvičenie v tej palestre v tom kúpeli malo byť naozaj iba také akože zdravotné cvičenie, že len proste ten krvný obeh rozprúdiť nejako pred tým kúpelom,
z nejakého zdravotného hľadiska, ale nie, že aby sa tam teraz niekto ničil v posilke. A na to Jasné. tiež je taký výrok antického autora, ktorý tak kritizuje cvičenie v posilke, to grécke cvičenie, tú grécku atletiku, len pre atletiku. A hovorí takým štýlom, že na čo ti je zdvíhať tie váhy, choď radšej okopávať vinohrad. Ježiš, praktickosť Rímanov zase máme. Takže Rímania len nebrali všetko od tých Grékov, ale aj hubovali na nejaké grécke paterny, áno? Áno, áno. Konkrétne na to cvičenie, radšej choď okopávať rádek. Muselo to mať praktický význam, to, čo človek robil. A aj ten kúpel samotný, to je zase niečo, čo oni prevzali od Grékov. Mhm. Gréci to mali v rámci tých gymnaziónov, ale Gréci to mali len na ten účel skôr zase tak minimalisticky ten kúpel, že po tom atletickom cvičení uvoľniť nejak svalstvo. A Áno. oni mali tie kúpele také, že hip bath to nazývajú, že iba tak ponoriť sa trošku do nejakých tých výšky tých bedier, hej, Mhm. a pooblievať sa vodou a idete von. Áno. Rímania to vyšperkovali, že oni dali dôraz práve na tú kúpaciu činnosť a Mhm. na to, že oni z toho urobili naozaj tie termálne kúpele, kde je možné aj relaxovať. Áno. A to je Aha. to pridanie Jo. práve toho kaldária, toho tepidária, tej horúcej a studenej miestnosti. A to súvisí tom aj s tými technologickými výdobytkami, ktoré oni pridali. No jasné, hovorila si, že v Kaldáriu bolo tak horúco, že jednoducho nemohli chodiť bosí po podlahe. Ako tam dosahovali technologicky takéto teploty? To bolo vďaka hypokaustu. Podlahové kúrenie. Mhm. V antike bolo podlahové kúrenie. Ja nemám podlahové kúrenie. No Dnes ani ja nemám podlahové kúrenie. väčšina asi domov ešte stále nemá podlahové kúrenie. Ale Rímania minimálne v Oni už kúpeloch mali. mali. V kúpeli museli. To je finálne, keď idete na takéto archeonálezisko, tak ak chcete spoznať kúpel, tak hľadajte hypokaust. To je jednoznačná známka, že to bolo nejaké kúpeľné zariadenie. Tam musel byť kúpel, keď nájdete hypokaust. Mhm. A bol Opíš nám ten hypokaust. A ono to je taká vyvýšená podlaha alebo zavesená podlaha, by sme to mohli nazvať, lebo podlaha je postavená na stĺpikoch, ktoré sú o seba tak symetricky rozmiestnené, Mhm. aby umožňovali prúdenie teplého vzduchu popod podlahu. Prikurovalo sa v prefurniu, to bolo vlastne ako keby zvonku tej miestnosti, zo spodu pod tou podlahou. Malo to aj bezpečnostné vlastne nejaké prvky, lebo aby nehorel oheň rovno pod tou podlahou, Áno, aby to jasné, nebolo však nebezpečné. to, aby sa uvarili. Ale zvonku, aj to vedeli potom zvonku pekne obsluhovať a horúci vzduch prúdil rovnomerne popod tú podlahu a ťah toho horúceho vzduchu ešte zabezpečovali tým, že do stien vkladali duté tehly Aha. alebo také dlaždice s takými výbežkami na rohoch. Tomu sa hovorilo, že tengule mamate, že Tengule mamate. áno, že bradavkovité výbežky, že to má jak bradavky. Hej, mamate. Bradavkovité tehly. Áno, takže tie slúžili na to, že tie výbežky tie sa dali vlastne na tú pôvodnú stenu, to sa pripevnilo takými špeciálnymi klincami kotviacimi a vytvárali priestor medzi tou prstenou a potom tou finálnou úpravou, už kde by bola nejaká tá krásna aj freska namalovaná. Áno, A umožnilo to prúdenie vzduchu a hore potom boli tiež tak symetrické rozmiestnené prieduchy, ale nie nad každou tou tehlou, ale tak, aby to umožnilo ešte aj prúdenie vzduchu v rámci tej steny. Čiže oni nevyhrievali len podlahu, oni takto vyhrievali aj tie steny. Steny. Aha. Takže a toto bol v tom kaldáriu a to tepidárium tam už toto bolo o niečo chladnejšie a plus súčasťou tohto systému boli bojlery. Bojlery. Áno. OK, áno. A to veľakrát na tých prefurniách, kde sa zohrieval vzduch do podlahy, boli umiestnené obrovské bojlery, ktoré zase zohrievali vodu a tie mali pripojené niekoľko potrubí a bola to sústava bojlerov, ešte vedľa boli položené bojlery so studenou vodou a vedeli zmiešavať tú horúcu vodu so studenou a urobiť tú želanú teplotu vody, ktorú oni potrebujú. No jasné, však lebo oni že len horúcu vodu, ale potrebovali aj teplú vodu, lebo v Tepidárium. kaldáriu bol horúci bazén a v tepidáriu bol teplý bazén. A celý tento systém vlastne umožňoval efektívne držať teplotu v tých miestnostiach dlhodobo, bez toho, aby museli na novo nejako vyhrievať a zistili, že vďaka tomu prúdeniu vzduchu aj v tých stenách sa zredukovala potom potreba palivového dreva o 50%. Že keby neboli tam tie steny vyhrievané, tak raz toľko dreva potrebujú na vykurovanie tých Ježiš, miestností. Rímania sú hlavičky, takže nielen podlahové kúrenie, ale aj steny a bojlery. A jak vyzeral ten bojler v antickom Ríme? Normálne, to je to isté, jak dneska, keď máte doma bojler na vodu, že si plynom zohrievate vodu. Taký valec
Veľký kovový, válec s nejaký nejakými olovený s s vývodmi. rúrami. Oho, Áno. jasné. Ako Mhm. fakt to nevyzeralo inak. Ako, nemá to toľko všelijakých hadičiek. Válec obrovský, nádrž na vodu, to bolo na tom ohnisku položené a tam zohrievali tú vodu. Oni sa tieto bojlery používali aj predtým, než vznikli tie kúpele v domácnostiach súkromných, hlavne na vidieku, ale tam sa kúpavali vraj raz za 10 dní iba. A Mhm. potom teraz oni vlastne naozaj to, čo urobili, je, že oni pospájali viacero prvkov, ktoré sa niekde nachádzajú v súvislosti s kúpaním a zrazu niekomu napadlo, že šupnime to do toho kúpela. A vytvorili z Aha. toho centrum voľného času úplne fantastické. Ďalší kľúčový prvok je samozrejme akvadukt, ktorý sme už spomínali. Áno, áno. Čiže keď prišli na Prívod tie vody. akvadukty a napojili kúpeľ na akvadukt, tak tam umožnili aj inú hygienu trošku už v tých bazénoch. Mhm. K tomu sa ešte dostaneme, že To, ako to áno, vyzeralo. áno, to je ďalšia nechuťačina. Dobre, dobre, takže to máme technologické zázemie, ako fungovali kúpele, ale vráťme sa my k Agripovi, ktorý práve zoškrabal hnusný olej, špinu zo seba a šúpol sa do horúceho bazéna. To je ďalšia vec, komunálne kúpanie. Novinka Rímanov, že sa tí ľudia kúpu spolu. Už nie je každý sám vo svojom bazéniku, ale kúpu sa tam spolu, spoločne, v najrôznejšej Ježiš, no spoločnosti. však aj na veckách spolu, aj v kúpeloch spolu, všade spolu, no. Na to vecko by ten Agripa nešiel, ale do toho kúpelu áno. Čo mu tam ale hrozilo, je ďalšia nechuťačina. Plahola tam sníkerska, tak jak dnes niekedy v To bazénoch? neviem, ale mohol by tam plávať prst. Prst. No, OK, asi. tak to je ešte horšie ako sníkerska. Prečo prst? No, lebo Rímania tie kúpele odporúčali na úplne všetky asi druhy chorôb, ktoré si viete predstaviť. Čiže úplne pokojne si predstaviť, že máš lepru, chod do kúpelov. Máš dizentériu, chod do kúpelov. Máš maláriu, Ježiš. kúpel ti pomôže. Do veľkej miery tie kúpele boli obrovské zdravotné riziko kvôli tomuto. Potom v nejakom čase v 2. storočí, to, že to bol cisár Hadrian, on si povedal, že asi to nie je úplne dobrý nápad, aby zdraví a chorí sa kúpali spolu, tak dal špecifické Ježiš, ešte, otváracie že to hodiny niekomu napadlo? pre tých chorých a pre tých zdravých, ale tak aj tak nemali ste tam nejakú čatu medzi tým, ktorá by samom vyoblievala celý bazén a vyčistila každý milimeter povrchu. Mhm. Takže, že by to malo až taký Žiadny veľký chlórik. efekt. Asi moc nie. No, ale tak toto, sedíte si tam a pozeráte, ak niekomu odpadávajú kusy kože do bazéna. Tak to nechcem vidieť. A tu bol sa taký ten hygienický štandard, to je tie akvadukty, čo som spomínala, že čo bolo také malé plus, je, že tie bazény boli prietokové. To znamená, že voda non-stop pritekala, otekala. Čiže nebolo to, že stojatá voda, Aha, ale dobre. prítok, odtok, Dobre, to trošku kontinuálny. zlepšuje tú predstavu o hygiene. Není to až také nechutné, lebo ja som si predstavil, tam je napustený bazén a za mesiac to dojdú vyčistiť, vypustiť. Áno, plus Seneca spomína tiež v tých svojich listoch, že boli ustanovení nejakí edilovia, takí tí Debilovia. úradníci. Áno. Nie, pardon, edilovia. Možno boli aj debilovia, to už nevieme. Ale oni boli vlastne zodpovední za to, že v nejakom intervale chodiť kontrolovať čistotu tých bazénov a aby sa ten bazén naozaj vypustil, vyčistil. Mhm. Takže dbali na to, oni vedeli, že tú čistotu tam treba dodržiavať, ale bohužiaľ tá realita, realizácie a tie vedomosti nejaké o tých rizikách boli dosť nízke. Sme získali až o 2000 rokov neskôr. Postupne. Je to paradoxné, lebo sú staroveké texty, ktoré hovoria o neviditeľných živočíchoch vo vode, ktoré spôsobujú choroby. Takže oni mali nejakú Áno, a oni predstavu sa o o tomto bavili, baktériách. však pri potrubiach, rúrkach sme to riešili, nie? A Že jazera, olovené zostojatých a jazier versus nie. keramické. Presne tak. Ale v bazénoch, no neviem, moc to zjavne neriešili až potom ten Hadrian v 2. storočí, že tak dajme zvlášť No v bazénoch bol otváracie väčší hodiny. problém, keď si tam videla plávať ten prst alebo sneakersku, ako nejaké tie neviditeľné mikrotické srandičky. Áno, tých mikrotických srandičiek tam muselo byť neúrekom. Tam asi na výber celá paleta, celá škála patogénov v tom bazéne. Dobre, takže Agrippa sedí v bazéne a mohlo sa stať, že tam sedí oproti nemu nejaký leprak a pláve ten prst. Ale ty si spomínala, že oni mali knížnice. Toto sa chcem spýtať, že mali knížnice v kúpeloch. Čiže Agrippa by mohol si kľudne zobrať, ale oni knihy ešte ako také nepoznali, alebo respektíve Rímania používali scrolly papírusové, ktoré boli niekedy aj niekoľko metrov dlhé, že oni roztiahli, alebo postupne rozťahovali a sťahovali. Takže Agrippa, keby si zobral taký scroll do bazénu, ja neviem, trebárs takého
Róma a Réma si ide prečítať, tak to mohlo mať aj niekoľko metrov, takže všetci bazéne si držali scroll a mohli si to tak postupne čítať, hej. No, silne pochybujem, že toto by im niekto dovolil. A to by si asi ani Agrippa nedovolil, lebo tie písacie potreby a tie zvítky papírusové alebo pergameny, to bolo neskutočne drahé. Drahá Takže záležitosť, dobre. to si veľmi chránili a cenili. Takže asi by išiel do tej knižnice si to. Viem si predstaviť, ak tí Rímania, akí boli, takže by tam možno bola aká cedulka, že prosím nebrať zvítky do bazéna. Hej, úplne si to viem živo predstaviť u tých Rímanov. Sú také záznamy, čo tiež paradox, ktoré hovoria o tom, že keď máte dovoliť nejakému otrokovi, aby za vás predával v obchode, ale nechcete, aby robil nejaké, neviem, aké zmluvy, tak máte to viditeľne napísať. A text v podstate hovorí, že pointa je, že aby to bolo viditeľne napísané a nezmizol ten text. No to, že gramotnosť bola na úrovni 10%, už nikoho nezaujíma. Že tí ľudia nevedeli čítať písať. Hej. Ale keď to tam je napísané, tak je to napísané, keď to porušíš, tak to je tvoj problém. Nevieš čítať, zavolaj si niekoho. Takže viem si predstaviť, že to takáto cedulka... Neznalo zákonov, ťa neospravedlňuje. Presne tak. Takže viem si predstaviť tú cedulku nejakú, že tam mohla byť, že nebrať zvítky, nevynášať zvítky z knižnice do bazéna. A ďalšia vec je, že oni už začínali používať kódexy. To je predchodca dnešných kníh. A údajne to vymyslel Cezar na nejakých tých kampaniách, že presne mu sa nechcelo tými zvítkami dlhými naťahovať a kým tam niečo našiel na nejakom tom mieste, tak to trvalo. Tak mu napadlo, že no však rozkrájam to, dám to na seba a na boku si to zviažem. Paráda, dá sa to. Ja túto praktickosť Rímanov úplne zbožňujem a Júlia Cezara ešte viac za jeho praktické riešenia a prístupy. Ďakujeme Júliu za knižky. Ale aj ten kódex, vieš, v tom bazéne, čo ja viem, rozpije sa ti atrament. Je to isté, platí to isté. Knižky sa čítajú v knižnici a nevynášajú sa do priestorov tepidária, kaldária, frigidária. No. Presne. Dobre. Takže Markus si ide do teplej miestnosti, kde zase potrebuje trošku privyknúť to telo, lebo z teplej miestnosti pôjde do frigidária. To frigidárium, o čo tam kráčalo? To je studený zase, studená miestnosť. Čiže žiadni frigidní ľudia, že tam chodia? Nie, asi nie. Do tých kúpeľov asi celkovo moc frigidní ľudia asi úplne nechodili. A vidíš, áno, a to som chcel spýtať, ženy a muži v kúpeloch boli zmiešané alebo bolo rozdelené? Že mužská časť, ženská časť, aj šatňa. Vyzerá to, že boli zmiešané z počiatku. Zase k tomu Hadrianovi sa pripisuje potom vytvorenie hodín pre ženy a pre mužov. Dobre. To hlavne kritizoval. Hadrian je hlavička, ten sa mi páči. Taký moralista. Moralista, také veci, že dobre, nebudeme miešať nahých mužov a ženy, lebo to len prináša viac katastrofy a sexu, alebo čo, problémov. Budeme dbať aj na hygienu a budeme čistiť a budeme dohliadať na čistenie bazénov, lebo z toho vznikajú epidémie a problémy, choroby. Či by to prinášalo viac sexu, no tak keď to nebolo s návštevníčkou, tak si zaobstaral prostitútku v tých kúpeloch. No, neviem. Áno, prostitúcia v kúpeloch vieš, prečo je bežná možno? ešte aj v Teraz mi stredoveku. napadlo, vieš, prečo to možno zrušil? No. Však keď tam boli tie ženy k dispozícii, tak potom prostitútky nezarobili. No jasné. No jasné. Biznis plán. Boh vie, či nemal nejaké v zálohe. No to je pravda. To musíme zistiť. Že... Lebo tam sa chlap pozrie, tak zobere pekár, tam zbalí a nebude si platiť za nevestku, za ktorú musí zaplatiť. No ja hovoril o tom, že tá pekárka ich nemala za ten deň toľko. Jo, dobre. Dobre, ale Hadrian je aj tak. Ale chodili tam, bolo to tak, že bývali tam spolu, muži a ženy. Veľakrát v tých kúpeloch naraz sa tam kúpali nahý. Takže to je tiež také zaujímavé. A to je celkovo taký prístup aj Rímanov, asi aj k tej náhote nejaké, aj k tomu telu, aj k tomu sexu finálne. Pre nich to bolo niečo normálna súčasť života, prirodzená, želaná, potrebná. To nebolo niečo tabuizované, čo si nesmie človek užiť alebo niečo, takže je to tak v súlade s tou rímskou kultúrou. A zase nemyslím si nehľadala by som za tom ani niečo úchylné, že sa tam kúpali spolu. Ja to tak niekedy vnímam, že možno aj keby sme všetci chodili nahý v kuse, tak nie je toľko úchylákov, lebo to budeme brať ako prirodzené, že vidíme niekde nahé telo. Čím viac sa zakrieme, tak tým viac rozmýšľame nad tým, čo ten človek pod tým tričkom má. To človek vidí, tak
Ale toto je pravda, celú históriu. Ja sa s tým stretávam aj v stredoveku, ale aj v praveku. Jednoducho ponímanie nahoty a nahého mužského a ženského tela bolo úplne iné. My sme práve že dnes taký dosť na to nahotu, ale v stredoveku to bolo tiež. Ty keď si zmokol vonku a došiel si do hostinca, alebo do hradu, alebo do domcu, no mal si mokré veci, tak si sa úplne vyzliekol do hola a sadol si pred oheň a zohrieval si sa. A bolo jedno, či si sedliak, mešťan, šľachtic, král, rytier, šľachtična. Jednoducho, mal si mokré oblečenie, potreboval si sa zohriať. Oni vedeli, že tá nahota bola normálna, takže to bol úplne bežný pohľad v stredoveku nahých ľudí sa zohrievať pri ohni. Aj Áno. cudzí, to bolo normálne. A v Ríme, v antike je takisto nahota braná v podstate prírodzenosť ľudí, takže oni sa nad tým nepohoršovali. Ale Dáva to zmysel. napadlo mi teraz taký paradox, keď si zoberieš, že tie atletické hry vlastne ženy sa ani nepúšťali, nemohli tam ísť, lebo nahý chlapi. OK, lebo by mali, poviem, erotický film rovno v priamom prenose, V hej? gladiatorskej aréne tam sedeli úplne na vrchu, aby náhodou dobre nedovideli. Aby tu... Áno, a to aj tie bohatšie ženy sedeli Dobre. úplne, že čo najďalej, ale do kúpeľov s tými chlapmi nahá, to je v pohode. Tam kľudne môže sedieť takto vedľa neho, sa tam od neho obtierať v tom bazéne nahá, to je v pohodičke. Ale pozerať sa na toho gladiátora z prvej rady, nie. Alebo Takže tie oni- atletické áno. hry. Áno, a keď si zoberieš tá rada o tom randení tiež, že nie na gladiatorský zápas zobrať potenciálnu frajerku. Áno, môže to byť taký efekt, že tam vidí toho namakaného nejakého Gréka, jak to zápasí s druhým namakaným Grékom a pozrie sa vedľa seba a tam sedí ten pupkatý senátor. Áno, Kde je áno. manžel. Takže Rímania, aj napriek tomu, že teda pristupovali k nahote otvorene, tak málo to nejaký fištron a rozmýšľali nad tým, že ženská na gladiátoroch nech sa kúka z diaľky. Na gladiátorský zápas neberú žensku na rande. Rozumiem, je rozdiel pozerať sa na pupkatého chlapa zblízka a kúkať sa zblízka na pekne svalnatého vypracovaného atleta. Dáva mi to zmysel, aby ženy nezískali mylnú predstavu o tom, ako vyzerá mužské telo, hej? Že nech sú aj tí škaredí pekní. Otázka, že či by išlo o tú milnú predstavu, alebo že potom bude chcieť si toho gladiátora v zimnom období objednať mimo sezóny na potešenie. Áno, pravda. Ja si myslím, že oni tú predstavu mali reálnu zase, že toho by som sa až tak nebála, ale je pravda, že mohlo by napadnúť, že však ale oni v zimnej sezóne, keď sa nebojuje, tak iné veci zabezpečujú tí gladiátori. Áno, gladiátor. Ale o tom sa budeme rozprávať v nejakom ďalšom dieli. Dobre, nehajme gladiátorov a ich vymakané a nevymakané tela. Dobre, takže Markus je vo frigidáriu. Do toho ide uzatvoriť svoje póry, aby zatvoril svoje čisté telo a aby sa do neho nedostala nová špina. V tom frigidáriu môžeme chápať, že tam bol aj bazén, v ktorom sa dalo zaplávať? To by bol ďalší bazén. Ten bol väčšinou umiestnený tiež vonku, pri tej palestre. Tomu sa hovorilo natácio, tomu bazénu. A to bol teda kvázi plavecký bazén, ale je otázka, že do akej veľkej miery tam vedeli podávať nejaké plavecké výkony, lebo väčšinou bývala, čo som čítala, tak okolo 1,10 m hĺbka toho bazénu. Tá dĺžka tiež nebola úplne jak dnešné plavecké bazény. A keď Žiadna tam bolo 25, viacero ne? ľudí, no tak to bolo skôr také člapkací bazénik, detský v úvodzovkách. Keď tam ešte zavadzali ľudia, tak moc tam toho človek neurobil nejakého cvičenia, ale bola možnosť aj takéto natáciu využiť Dobre, a teda čiže zaplávať si. Rímana a plavecký bazén si máme predstaviť skôr detský bazén, pličia voda a sa tam tak plácali. Žiadny král a dĺžky, ale také, že plesk, ne? Je to možné. Boli aj nejaké, tuším, zaznamenané, kde sa dalo aj že skočiť do tej vody, že sa dalo aj skákať, ale tých nebolo veľa. Čo je zaujímavé, v tých karakalových kúpeloch to natáciu údajne malo byť trošku vyhrievané za použitia zrkadiel. Aha, Vlastne tam boli dobre, o tom mi umiestnené, povedz viac. v okolí boli vlastne umiestnené zrkadlá okolo toho bazéna, ktoré odrážali slnečné svetlo. Bolo to nasmerované tak, že to svetlo smerovalo do toho bazéna. Takto využívali to slnečné žiarenie cez deň, aby jednak osvetlili aj tú miestnosť, kde bolo to natácio a zároveň trošku to slnko potom takýmto spôsobom aj vyhrievalo vodu. Takže toto je zase ďalšia taká genialita tých Rímanov, že ako vedeli aj so svetlom pracovať, že aj bývali tie kúpele, tak aj tie okná nasmerované, aj svetlom vedeli vyhrievať miestnosti, využívať to slnko na maximum. Šikovní tí Rímania, no, nepotrebovali elektriku. Dáš zrkadla, nastavíš a ideš.
A ďalšia vec je tá výzdoba. To boli v podstate staroveké múzea a galérie. Tam hlavne v tých imperiálnych kúpeloch tam boli sochy najrôznejšie, veľakrát dovezené z rôznych častí impéria, z tej rímskej Áno, ríše a vystavené. Čiže človek tam naozaj prechádzal a aj mohol tam vnímať nejakú tú kultúru, tú krásu, obdivovať tie sochy, samozrejme mozaiky, ktoré tam áno. boli. Takže to bol taký naozaj komplexný zážitok pre toho návštevníka. Áno, a ešte teraz po novom, ako sa dozvedáme a potvrdzuje sa to, že ten Rím a tie fresky a sochy, že boli krásne farebné, namalované, že pestré farby používali. Oni mali aj peknú tú malbu freskoidnú. Boli dvaja umelci, ktorí malovali fresky v Ríme a oni sa pretekali, že kto krajšie maluje. A dali si takú súťaž medzi sebou, že mali namalovať misu ovocia. A namalovali misu ovocia na stôl, na podlahu a jednému, jak namaloval tú misu, doletel vták a chcel zobať to hroznosť tej misy. A ten vyhral. Tak to bolo Takže oni realistické. akože ten realizmus mali zmáknutý, boli fakt dobrí. Čiže tie kúpele si treba predstaviť krásne, farebné, sochy sú namalované, steny sú žlté, červené, čierne, zelené, sú tam vzory, florálne, zvieracie, postavy, takisto mozaiky, mozaiku každú pozná, máme dochované však to všetko. Takže mozaiky sú krásne, farebné, všetko svieti tam, no nádhera. Zaujímavosťou ale je týchto mozaik podlahových, jednak si predstavte tých Poseidonov a potom máte také mozaika v ženskej časti kúpeľov v Herkuláneu, kde nájdete sériu obrázkov, samozrejme je tam trojzubec, je tam nejaká amfora a keď budete dobre hľadať, tak tam nájdete aj vyobrazený falus. Nesmel chýbať. Falus nesmie chýbať v Ríme, na mozaike, na freske, V ženskej časti. v ženskej časti. Niekto ma presvedčal, že asi to bude veľryba, ale to nebude veľryba. Tú špičku má tak inej farby. Rímania vedeli tie falusy kresliť a zázorňovať. Áno. Čiže nesmie to chýbať ani v kúpeloch. Presne tak. Dobre, Agrippa odchádza z Frigidária, trošku sa tam začvachtal, no a ide do šatne. No a v šatni si na seba natre znovu olej, lebo nestačilo, že sa ponatieral niekoľkokrát olejom a v šatni si natiera olej a tento olej je aj vonný. A tu by sme skončili a my by sme sa na budúce mohli porozprávať o skrášľovaní, voňaní, make-upe a niečo trošku aj o ženách porozprávať a ako pristupovali ku skrášľovaniu. A ja tam nejaké nechuťačiny povyťahujem. Po prípade životu nebezpečné, Životu skrášľovacie nebezpečné. metódy. Super, dnes sme obsiahli kúpele a na budúce sa budeme rozprávať o make-upe, šminkách, o ženách a aj mužoch a ich skrašľovaní. Teším sa, na čo spolu prídeme.